Aj, aj, aj. Vož o tom kole Nepo ušiel Eobajovi z lopaty, ale v piatom kole si ho Gukeš počkal. Čauky mňauky, zdraví vás Myšik a vítam vás pri tretej partii z piatého kola, kde sa pozrieme na partiu s bielými, kde hral indický veľmajster Gukeš a čiernymi Jan Nepomniachtchi, a.k.a. Nepo. Hneď, ak prejdeme ale k partii, nezabudnite dať ešte odber tomuto kanálu, like, alebo mi do komentáru napíšte vaše postrehy, ktoré ste možno aj vy zachytili v tejto partii. No a poďme sa teraz už na ňu spoločne pozrieť, pretože bola extrémne nabitá taktikou a Gukeš teda prepočítal Nepa, tak si to povedzme. OK, sme stále v otvorení. Tu teda treba povedať, že Nepo zvolil vlastne takú tarašovú variantu s tým, že vlastne má izolovaného pešiaka a chce za ňoho, alebo teda za toho izolovaného pešiaka, chce mať ako keby aktivitu svojich figúr. To je ako keby takým, neviem, prečo mi tie šípky idú takto divne. Dobre, ešte aj tu dáme šípku. To znamená, že čierny má izolovaného pešiaka, ale získava ako keby aktivitu figur, hej, to je väčšinou teda ten zámysel. Ošáda, strelec na B5, jazde C6, napadol dámu, uhol. Strelec na D7, dokončuje vývin, veža D1, ten Gukeš ešte s tou ošádov ako keby čaká, snaží sa zaktivizovať všetky svoje figury, napadať toho D-čkového pešiaka, prišlo A6, výmena. Zaujímavé rozhodnutie, že prečo nie ako keby so strelcom. On by teda napadol dámu, musel by zasi dáma na B3. Asi nechcel toho strelca tuto nechať takého, nazvime to ako veľkého pešiaka alebo kolika. Preto to zobral teda pešiakom. Zároveň vlastne vyriešil tú, nazvime to, slabinu toho pola D5. A otvára si prípadne B-čkový stĺpec na útok na pešiaka B2. OK, prišlo jazdec na E5, veža C8. Necháva si zobrať pešiaka na A6, to je také nepovské, že on teda neviem, či ako keby podceňuje tých svojich súperov, alebo si tak myslí, a že vlastne všetko má pod kontrolou, ale teda Gukeš sa nenechal vyprovokovať, zahral malú rošádu, prišlo strelec na E8, no a teraz toho pešiaka už akože si lúpol, už si ho zobral a povedal Nepovi, že OK, tak mi ukáž, napadol, uhol, veža na A8, dobre. A tu vidíme ako keby ten zámysel toho Nepa, že v podstate on má síce opešiaka menej, alebo biely má opešiaka viacej, ale úmyslom čierneho je vlastne tuto po týchto dvoch otvorených slupcoch napádať, získať aktivitu, zobrať nejakého ďalšieho pešiaka, alebo dostať sa do tábora toho bieleho. Toto bol teda úmysel bieleho, prišiel dáma E2, jazdec E4, výmeny, ustúpil. Vidíme, že tí strelci, aj tie veže, sú ako keby nachystané na to dámske krídlo, jazdec na D3, dáma A5, veža na D2, strelec D7, veža C1, veža na B8, veža FB8, aby som bol správny. Takže máme tu ako keby ten klasický model, že vlastne všetky tie figúry útočia na to dámske krídlo, plus ešte teda ten čierny, možno nejaké strelec E6, odtiaľ to môže zosilovať, alebo teoreticky z nejakého F5. No, prišlo dáma na F3, strelec na C8, H3, strelec A6, ono teda prevádza druhým smerom, chce vlastne odstrániť tie brániace figúry a tým pádom hneď oslabiť napríklad pešiaka na B2, dáma na F5, strelec na C8, napadol dámu, dáma H5. No a Gukeš tak akože trošku, on má v podstate veľmi dobre pochránených jednak tých pešiakov, jednak tú druhú rádu, a zároveň tou dámou tak latentne sa ako keby približuje k tomu kráľovi. To sa mi celkom akože páči. Teraz prišlo strelec E6, takže ten strelec tu tak chodil do takého ako keby trojuholníka, hľadal svoje miesto, jazdec F4, strelec na D7, nechce ho meniť, dáma D1, strelec F5. Trošku sa tak naháňajú, že kto z koho, kde a kam, jazdec na E2, SG6, takže teraz dostal Nepo vlastne úplne všetky figúry ako do takej, nazvime to, optimálnej útočnej pozície, ale Gukeš má za to vlastne stále toho pešiaka. OK, tak poďme zosilovať. Jazdec D4, veža A6, B3, strelec na E7. V podstate zámyslom toho čierneho je ako keby vyprovokovať nejak postup tých pešiakov, pretože tým sa oni aj svojím spôsobom oslabia.
Jazdec na A4, ono teraz ako keby chráni si toho pešiaka na A2, vďaka tomu jazdcovi. Veža C8, dáma G4, pozor, bola napadnutá veža, preto veža C7. Veža CD1, Gukeš si dáva veže na stĺpec a pripravuje nejaký prípadný prielom možno cez E4 a podobne. No a teraz prichádza zaujímavosť, že prišlo strelec na B4. Veľmi taký tiež prirodzený ťah napadol tú vežu. Veža teraz, že kam má ako keby ustúpiť, lebo na D3 nemôže, tu je vlastne strelec, takže musela by ísť niekde ako keby mimo. Ale je to chyba. Je to chyba. Akože najlepšie bolo zahrať veža A8 a nestalo by sa to, čo sa stalo, ale veža A8 to je naozaj taký, že náročný ťah, samozrejme počítač to akože vie veľmi rýchlo spočítať, no ale toto zase, aj keď jednoznačne patrí k top hráčom na svete, tak veža A8, to je brutál. Proste SB4 je prirodzený ťah, napadnem tú vežu a Gukeš sa ale zamyslel, a teraz pozrite sa, čo pekne vymyslel, jazdec krát C6, nádherné, napadol dámu, a teraz pointa je v tom, že ak by sme teda zobrali toho jazdca, čo sa vlastne aj teda stalo v partii, tak ide veža krát D5. A pointa je v tom, že je napadnutá dáma a keby tá dáma ustúpila, čo v podstate môže ísť jedine na C7 a jediné pole, tak v podstate teraz ide dáma krát B4. Proste vezme tú figuru a má ten biely vlastne zrazu o troch pešiakov viacej. Nepríjemná situácia. Nepo ešte začal čarovať, zahral H5. Napadol teda ako keby tak odvetne tú dámu. Prišlo dáma na F4. Necháva si tu vlastne taký prípadne medzišach dokonca. Nepostále čaruje, prišlo veža na D6. Teraz si treba ako keby povedať, že čo v prípade, ak vezmem dámu, to je dobre si ukázať. Veža krát A5, prišlo by veža D1 šach. Král H2, strelec krát A5. Hrozí niekedy, teraz ešte nie, ale hrozí napríklad takéto napichnutie dámy s tým kráľom, takže on by zahral možno nejaké B4, toho strelca chce odlákať, možno nejaké jazde C3 a tak ďalej a tak ďalej. A zaujímavá, ako keby nerovnováha tu nastala, že čierny má dve veže za dámu a plus má teda dvoch strelcov proti jazdcovi. To znamená, čisto matematicky v podstate ten čierny stojí lepšie, aj počítač to tak vyhodnocuje, že táto pozícia je vyhratá za čierneho, ale sami napíšte do komentára, či by ste chceli toto hrať čiernymi, lebo je to také, že tá dáma môže nejaký nepríjemný šach dať, ten čierny musí jednoznačne ako keby ešte skoordinovať svoje proste figury, ale keď sa mu to podarí, tak asi potom je to naozaj, že lepšie pre toho čierneho, už len kvôli tomu, že má dvojicu strelcov. No ale do takýchto experimentov teda sa nechceli púšťať. On teda zobral veža krát D6, strelec krát D6, veža krát D6, veža krát D6, dáma krát D6. No a dostávame sa ako keby do kritickej pozície. Dáma na E1 šach, král H2 a dáma krát F2. No a v podstate Gukeš to vyriešil veľmi jednoducho, všetko pomenil a zostali mu dvaja pešiaci navyše, dvaja voľní, spojení a ešte vlastne na kraji. A toto je už naozaj, že pre toho bielého iba technika, ešte sa teda ten neposnažil, po jazde C3 prišlo dáma C2, dáma D4, pokryl si toho jazdca, strelec na D3, jazdec D5, strelec na E4, teda jednak toho jazdca napadol, ale on je kritý, ale hlavne teda hrozí jednoťahový mat, preto to šlo jazdec na F4, pokryl si ho, G6. Ak by sa stalo napríklad, že zahrá, že G5, že chce ako keby toho jazdca odtiaľ to napadnúť, tak jednoducho dáme šach, on musí ustúpiť niekde povedzme na H7 a vezmeme toho pešiaka na G5 a nič sa nedieje, všetko máme pokryté a ten král tu dostane asi mat, takže preto prišlo G6, A4, no a pešiaci idú dopredu. Idú úplne spokojne dopredu. Nemôžem vlastne ani vyhodiť na B3, lebo vlastne dojdem od toho strelca na E4. Takže SF3, zaujímavý inak ešte taký ťah, že vlastne teraz už ho môže zobrať. A vlastne ten strelec zatiaľ nie je na dobratie, lebo vlastne pešiak je vo väzbe. To je to taký nepovský ťah. Išlo dáma D3, chce jednoducho vymeniť tie dámy. Uhol s dámou, stále pozor, tuto na nejaké hrozby matu. Ale to si on už akože pohlídal, išlo E4, teraz hrozí jednoduché vyhodenie strelca, on zahral strelec na D1, no a Gukeš to zakončil veľmi, veľmi jednoducho, zobral ja som na G6, no a proste keď vezme toho
toho, on sa vzdal teda, ale keby ho zobral na G6, tak jednoducho dáma vezme na D1, má pokryť tých pešiakov, títo idú do dámy a čierny tomu nemá, že vôbec ako zabrániť. Pekná partia v podaní Gukeša a hlavne sa mi teda páčilo, že sa nenechal tým Nepom vyprovokovať, možno je to také, že Nepo si myslí, že má navrh, lebo má za sebou tie dva ťažké zápasy o majstra a sveta, kde sa určite extrémne pripravoval, dával do toho veľa, tak cíti takú ako keby silu, napokon aj s tým Dingom zahral veľmi kvalitný zápas, ale jednoducho títo hráči 2700 plus, to nikto z nich není žiadne orezávatko, nenechá si, ak sa hovorí, že benkať po nose, a Gukeš veľmi pekne sa nenechal vyprovokovať, získal výhodu, taktiku spočítal a potom jednoducho premenil, jak sa hovorí, že priamy kop na bránu a dovidenia. Ďakujem vám za pozornosť, nezabudnite odoberať tento kanál, dať like alebo mi napísať do komentáru nejakú zaujímavú variantu, ktorá vás ešte napadla k tejto partii. No a teším sa na vás pri ďalšom videu, to bude štvrtá partia z 5. kola Tata Steel Chess 2024. Čauky mňauky, zdravia z Myšík.